Doma nemáme žiadne jedlo. Keď premýšľam, nemáme ho už od pondelka. Takže nemáme jedlo. Žiadne. Myslím na svojho brata a sestru, ktorí nemajú čo jesť. Už ani neviem, ako mám premýšľať. Tie triky, ktoré som používal, už nefungujú. Nech robím čokoľvek, či kráčam, sedím, alebo stojím. Stále premýšľam, odkiaľ a ako získať jedlo. Trápi ma, ako zvládnem zodpovednosť za svojich súrodencov. 14-ročný Madalico Kumbanga je veľmi rozumný chlapec. Možno aj preto, že je sirota a už 4 roky sa sám stará o seba a svojich 2 mladších súrodencov. V škole, do ktorej chodí aj Madalico, pomáhajú učitelia deťom s písaním si pamätníka, akejsi knihy spomienok, aby deti nezabudli na svojich rodičov, na svoje korene. Madalicová mama zomrela v roku 1999 v dôsledku AIDS. Môj život sa zmenil. Býval som veselý a šťastný, ale keď zomrela moja mama, stal som sa nešťastný. Môj otec zmizol 3 dni po pohrebe mojej mamy. Opustil nás. Keby sa teraz aj vrátil, nebude vítaný. To, čo urobil, je neodpustiteľné. Madalico žije so svojou sestrou Ethel a bratom Giftim, ktorý má len 1 rok, keď im zomrela mama. V Ugande žije v domácnosti bez dospelého človeka viac ako 250 000 osirelých detí. Trámy v našom dome napadli termity. Tá plachta, ktorú sme minulý rok dali na vrch domu, je zničená. Je úplne jedno, kde zostanete, keď prší. Aj tak budete mokrí. Môj problém je, kde pôjdeme, keď sa dom rozpadne. Madalico každý deň celý rok vstáva pred svitaním, aby si našiel prácu. Prácu, ktorú získa je tá, ktorú nikto iný nechce. Často premýšľam o mojej práci. Veľa dospelých by to nerobilo. Ale vzhľadom na moju situáciu nemám na výber. Najviac ma trápi, že nemáme základné potreby pre život. Keby žila moja mama, bol by som teraz v škole úosmak. A viac by som sa v škole snažil. Keď premýšľam o mojom živote, myslím, že je nespravodlivý. Život detí sa dostal do bodu, z ktorého nevidia východisko. Myslím, že bude najlepšie, keď prestanem chodiť do školy. Vzhľadom na moju situáciu viem, že nebudem žiť veľmi dlho. Som drobnej postavy. Som ešte len dieťa. A kvôli tej všetkej práci, čo musím robiť, viem, že zomrie mladý. Príbeh 14-ročného Madalica nie je v Ugande výnimočný. Osirelé deti, ktorých rodičia zomreli v dôsledku AIDS, často preberajú na seba úlohu rodičov, starajú sa o seba aj svojich mladších súrodencov. Vedenie domácnosti, starostlivosť o súrodencov a neľahká práca, ktorú prijímajú v snahe zarobiť na živobytie, ich však vedie k tomu, že prestávajú chodiť do školy, nevzdelávajú sa. Prichádzajú nielen o svoje detstvo, ale aj šancu stať sa samostatnými, vyučiť sa, mať v rukách remeslo a tým aj väčšiu šancu na prežitie a jednoduchší život. Pomôžme osirelým deťom v Ugande. Nenechajme ich osamotených bojovať s neľahkým osudom. UNICEF. Svet detí sa nás týka.